Ahoj, zdravím ťa, moje meno Matej kapusta a som zakladateľ Skalmaster. Dnešná téma alebo dnešné témy tohto videa budú QA, to znamená, že budeme si odpovedať na otázky, ktoré ste mi včera zadali na Instagrame. Takže prvá otázka je, kedy som začal s tradingom. Takže pokiaľ by som pátral do minulosti, tak tie prvé začiatky alebo nejaký ten prvý pokus, keď som sa informoval o tradingu, tak to bolo, keď som bol v Rakúsku a bol to asi pred nejakým 11 alebo 10 rokmi. Pokiaľ som sa v tom čase obliadal po niekom, kto by učil alebo kto by vzdelával, tak tých informácií bol naozaj málo a dokázal som si kúpiť len jednu knihu, ktoré som mal, že absolútne nerozumel a nebol to nič pre mňa. V tom čase následne som pracoval v Rakúsku a pátral som práve po tomto vzdelení, ako som spomínal a našiel som si nejakého chalana, ktorý ma mohol naučovať respektíve doučovať matematiku, pretože som chcel ísť na odbor financie, bankovníctvo, investovanie na vysokú školu do Bratislavy. Chcel som tam ísť z toho dôvodu, pretože práve tento trading alebo finančné trhy boli predmetom práve v tomto obore. Každopádne časom už bolo jasné, že pokiaľ by niekto dokázal vyučovať na vysokej škole trading, tak asi veľmi pravdepodobne by nebol učiteľom. Nasled tie kroky sa biedli asi o nejaké 3 roky na to alebo 4 roky na to. Keď som sa začal tomu trošku aktívnejšie venovať, opäť sa do ku mne dostalo a začal som pátriť po tom vzdelaní veľmi, veľmi aktívne. Kúpil som si opäť nejaké knihy, ktoré som len tak veľmi zriedka porozumel a následne som sa dostal k tradingu v Čechách. Dostal sa k tomuto tradingu, keď som proste nejaké videá absolvoval som ročný mentoring. Za ten mentoring som zaplatil celkom slušnú sumu z môjho pohľadu že na tie slovensko-české pomery a výsledný efekt bol pre mňa veľmi slabočky. Slabočky z toho dôvodu, pretože to neboli pre mňa žiadne stratégie a hlavne to nebolo žiadne pochopenie toho trhu do hĺbky. Následne som absolvoval niekoľko skupín na slovensko-českej stene, kde mi to stále nedával nejaký širší význam a preto som si povedal, ok, máte. Takže keď slovensko-česko je úplne v práveku v tom tradingu a je to naozaj veľmi slabúčke, tak mal by si patriť práve tam, kde pracuješ, tam, kde robíš a sa tu čo vládaš. Pátral som v tom nemeckom trhu, patral som v švajčiarskom trhu a narazil som na veľmi, veľmi kvalitných traderov, ktorú, ktorí sú hlavne úplne diametrálne odlišný trading tradujú. Dostal som sa práve k order flow a dostal som sa k bojmu aj terajšiemu mentorovi, s ktorým veľmi úzko spolupracujem a musím povedať, že to bola pre mňa to práve orchuré. A tam viedla práve tá moja cesta. Bol to niečo pred 4,5 rokmi, kedy som začal aktívne tradovať a som bol im aktuálnym mentorom, a spolupracujem nejaké tie 2 roky. Takže máme veľmi úzkú spoluprácu. Dostajem sa k tomu masterclass, k môjmu masterclass. Ako to vyzerá s masterclass? Takže vyzerá to veľmi dobre. Viem, že vás veľmi dlho naťujem, pretože mal som aj nejaké komplikácie, ale masterclass finalizujeme do úplného konca. To znamená, že web stránka by mala byť hodopá zajtra, ale každopádne ešte to tak úplne nevidím, lebo veľmi úzko spolupracujem aj s môjim programátorom, s ktorým to veľmi dôkladne riešime a vidím, kde sa aktuálne nachádzame. Takže ja si osobne myslím, že do stredy to už bude finalizované. Ďalšie veci, čo ma ešte čakajú, ešte musím doriešiť všeobecné podmienky a to budem riešiť práve s právnickou kanceláriou, ktorá mi musí doriešiť veľmi, veľmi napasované podmienky podľa mojich predstav, pretože aby som nedovolil šíreniu práve tohto môjho scalping setupu. Ďalšia otázka. Neboj sa to, že tento systém sa spopularizuje a padne a už nebude úspešný? Takže neboj sa to vôbec, pretože môj systém nie je založený na žiadnych ústroch, nie je založený na žiadnych formácií, ale založený len na pochopení toho trhu. A to je veľmi dôležité, pretože pokiaľ chápeš ten trh, tak sa dokáže napasovať na každú tú situáciu, ktorá v tom trhu je. A to je veľmi dôležité, aby sme pochopili. To znamená, že my neobchodujeme žiadne mústre, obchodujeme práve tú logiku. Obchodujeme logiku toho finančného trhu. To znamená, že my sledujeme, čo sa aktuálne dá čo sa aktuálne deje a čo je aktuálne dané. To znamená, že pokiaľ my vidíme, čo sa aktuálne deje alebo čo aktuálne dané, tak dokážeme na to napasovať naše stratégie. To znamená, že my neobchodujeme nič na svetlo, neobchodujeme žiadne limity, keby sme chceli obchodovať, neobchodujeme žiadne sell-ani, buy-limit, ako som spomínal, a neobchodujeme žiadne mustre. Pretože obchodujeme práve tú logiku, ktorá za tým skrytá. Dobre? A tie setupy, samozrejme, máme rozdelené na range setupy. Máme obchodovanie v range, máme obchodovanie v trende a tak ďalej. Čiže bude to veľmi pestrá a hlavne je to kvalitný tradingový proces. Ďalšia otázka. Koľko monitorov je potreba? Takže pokiaľ začínaš, tak určite ti stačí jeden monitor na to, aby si dokázal sledovať jeden inštrument. A to ti určite odporúča minimálne jeden monitor. Pokiaľ máš dva monitory, tak samozrejme je to pre teba väčšie plus. Na to, aby si mohol mať viac monitorov, tak potrebuješ mať lepšiu grafiku. To znamená, že potrebuješ mať dobrú grafickú kartu. Dnes už vieš kúpiť počítať za veľmi dobrý peniaz a stačí ti tam v podstate nejaká slabšia grafika na to, aby ti to utialo 3 alebo 4, ale musí tam nejaká byť. Takže na začiatok ti určite stačí notebook alebo jeden monitor, pokiaľ máš dva, je to len pre teba väčší komfort. Ďalšia otázka, na čo potrebuješ vidieť 20 grafov? Takže je dôležité si uvedomiť, že ja som profesionálny trader. Pokiaľ som začínal, tak som to nepotreboval, ale na to ja potrebujem vidieť 20 grafov, pretože sledujem viac inštrumentov. Aktuálne sledujem 4 inštrumenty. A sledujem aj iné profily, sledujem Viac timeframov, to znamená, sledujem 5 minútový timeframe, sledujem 30 minútový timeframe, niekedy sledujem jednotku, sledujem orderbook, sledujem daily profily, sledujem weekly profily. To znamená, že už máme tu 6 rôznych timeframov. A niekedy samozrejme obchodujem aj bez timeframeu len sa pomoci orderbook. A pokiaľ mám tých inštrumentov, viac tak sa to samozrejme násobí. Ež z tohto dôvodu mám viacej tých grafov otvorených. Ale samozrejme, to nie je žiadna podmienka. Nám Masterclass bude stačiť kľudne tri grafy na jednom monitore. Takže kedy bude web k dispozícii? Ako som už spomínal na začiatku tohto videa, tak verím, že web bude k dispozícii v stredu. A v stredu už by to malo byť finalizované. Ďalšia otázka. Dajú sa zakúpiť moje live tradingy bez Masterclass? Takže ma z nie, nie. Nie z toho dôvodu, pretože Masterclass je jeden komplexný, program zameraný od A po Z, to znamená, že obchodník dostane tradingový plán šitý na mieru. Samozrejme je to scalping, takže je to veľmi krátkodobé obchodovanie. A moje live trading patria práve k tomuto systému a ja som to dal ako bonus mojim klientom a samozrejme budem ten live trading rozširovať. Dodnes som nahral 5 hodín live tradingu, to znamená, že je to komplet analýza až po finálny trading. Aby som to priblížil, tak Zapol som si nahrávanie od tej 15. hodine alebo 14.50 a nahrával som povedzme jednu seanciu až do nejakej 16.00, 16.30 do 17.00, že som to nahrával od A po Z. To znamená, sú tam všetky moje myšlienky, čo by som chcel vidieť, čo by som vidieť nechcel, čo by sme mohli vidieť v budúcnosti a čo by sme mohli zopodovať, čo by sa mi páčilo, aby sme mohli zopodovať. Čiže sú tam rôzne situácie, rôzne varianty, presne tak, ako to vidím ja a je to naozaj z mojich skúseností, ktorá na Takže týmito otázkami by som to samozrejme ukončil a prajem vám krásnu nedeľu.